Elektromon Košice začala fungovať tzv. Trafoslužba. Úlohou trafoslužby je dodať zákazníkovi hneď k dispozícii transformátor na vysoké napätie. Veľmi veľa spoločnosti na Slovensku je vlastníkom vlastných trafostaníc, či to napríklad bývalé poľnohospodárske družstva alebo iné výrobné jednotky. Transformovaním vysokého napätia získavajú pre seba potrebnú elektrickú energiu, čo žiaľ v prípade poruchy transformátora môže sa stať, že zákazník bude musieť danú výrobu odstaviť, prerušiť, vedia vzniknúť veľké finančné a hospodárske straty. Preto je výhodné mať zazmluvnenú trafoslužbu, kde v prípade poruchy na vysokom napätí je organizácia schopná vo veľmi krátkom čase, rádovo bavíme sa o hodinách, zabezpečiť výmenu transformátora takej istej rovnakej energetickej hladine, čiže napríklad tento tu v prípade 160 kV ampere, kúzol za kus, sú to transformátory, ktoré už boli stiahnuté z obehu, sú plne zrepasované, plne funkčne s protokolom, aj v celom výmenou sa to dá v rámci Slovenska stihnúť za niekoľko hodín a v tom momente zákazník neutrpí veľké straty na ušlom zisku, na ušlej výrobe, dôvodu, že tie transformátory sú bežne skladov. Spoločnosť Elektromon Košice priebežne v priebehu roka drží asi 6 až 10 starých repasovaných transformátorov od hladiny 50 kV až momentálne po 630 kV. Taktiež má spoločnosť plne vybavenú zdvíhaciu a manipulačnú techniku, kde tie transformátory vieme v rámci východného Slovenska vo veľmi, veľmi krátkom čase u zákazníka vymeniť, eventuálne starý transformátor odobrať a ak to je technicky možné, zrepasovať. Ak na transformátore u zákazníka došlo k nezvratným zmenám, kde je nutné prevíjať žijúci transformátor, v niektorých prípadoch sa už to neoplatí, ten transformátor sa vyraďuje z prevádzky a odovzdáva sa do šrotu. Ak je možné ho zachrániť, ešte stále finančne vyjde výhodnejšie zrepasovať transformátor. Transformátor po dobrej a kvalitnej oprave, alebo repasácii, alebo generálnej oprave, to nazveme, je schopný minimálne také isté obdobie znova ďalej fungovať.